Veľký pozor na to, že pri práci s umelou inteligenciou môže dôjsť ku úniku citlivých informácií. Pokým to nenastavíme inak, tak umelá inteligencia sa učí a zlepšuje na tvojich príkazoch. To znamená, že všetko, čo ty zadáš do umelej inteligencie, umelá inteligencia spracuje, sprocesuje, upraví na základe toho, ako dobrá je, a tým pádom tie informácie, ktoré tam ty zadáš, sa dostanú všetkým užívateľom umelej inteligencie k dispozícii. No a čo s tým teda spraviť? Ako docieliť, aby naše údaje a informácie, ktoré používame v umelej inteligencii, boli v bezpečí? V prvom rade si musíme zvoliť vhodný nástroj. Používajme iba nástroje, ktoré vytvorili etablované, bezpečné firmy, na ktoré sa vieme spoľahnúť. V druhom rade nastavme tie nástroje tak, aby ideálne vôbec nepoužívali nami zadané dáta na trénovanie jazykových modelov umelej inteligencie. Pozrime sa teda spoločne na to, ako v populárnom nástroji s umelou inteligenciou ChatGPT vieme nastaviť to, aby sa nepoužívali naše dáta na trénovanie jazykových modelov umelej inteligencie. Toto je základné rozhranie ChatGPT a keď chceme pracovať s ChatGPT bezpečnejšie, tak môžeme ísť do nastavení, do kontroly údajov a môžeme si nastaviť to, že sa nebude model zlepšovať pre všetkých na základe našich chatov. Čiže túto možnosť si vieme takto vypnúť a taktiež si vieme nastaviť to, že keď interagujeme s tou umelou inteligenciou, tak tie chaty sa nebudú ukladať, ale budú len dočasné, čiže sa v tom rozhraní chatu GPT uložia iba na 30 dní a potom budú vymazané. Takto si vieme nastaviť aj iné nástroje umelej inteligencie, aby sme s nimi pracovali bezpečnejšie a tým pádom budú naše údaje v bezpečí. Keď chceme ešte vyššiu úroveň bezpečnosti, tak odporúčame využívať lokálne jazykové modely.